Ahojte u tohoto videa a pokiaľ ste si všimli, tak za mojím chrbátom sú dva veľké domy pre LPS. Ideme si ich pozrieť. Takže ako prvý dom je takýto modrý, tu je posteľ, tu je nejaký sklad alebo niečo také. Tu je výťah. To otvorím. Trošku padlo. Tak. Tu nás sú také schody, okná, dvere. Taká kúpačka. Tu sú veci. Kúpeľňa. A teraz druhý dom je taký autobus alebo auto. Tu je niečo pre riadiča, čo riadi auto. Tu je taký kolotočný škrečka. Kolesa. Značka. A tu je húpačka. Toto neviem čo je. To sa vidie úplne tak nahor. A sa to spustí dole. Môžem vám to ukázať. Uí. Takže takáto nejaká tiež húpačka. Tu je kreslo. Alebo húpacia sieť. A tu je ešte potom taká tyč, na ktorú sa lezie. A nejaká vyhliadková veš. Takže toto bolo asi všetko. A budem sa na vás tešiť. A ahojte u ďalšieho videa.